vaše kluby, tvoja šapka je bez zálohy a tebe sa to ľúbi. Môj človek, sa natlačaš do ľubí. Všetku braka, to není ale môj. Je druhý zápas dnešného turnaja na vedľajšej karte, ktoré nám ostarajú dvaja fightery pod pravidlami MMA. Najprv modrý rok, 19 rokov, 190 cm, 74,5 kg na váhe, zo skóre 12-16. Nastupujúci do tohto zápasu pod trénermi Kamil Cibinský, Robo Antoni, Robo Mikeš a Rodion Kertanty. Za Chaos Gym Bratislava, Marek Slušný! Červený rok, 18 rokov, 175 cm, 63,7 kg na váhe, zo skóre 0-0, teda nastupujúci na jeho premiéru v MMA. Do tohto zápasu pod trénermi Viktor Ulivári, Patrik Postoš, za zlaté klasy, Marek sa expresne po prvom kole na Arm Triangle stáva rok modrý Marek Slušný! Chcel by som, aby ste všetci zatlieskali superovi, lebo má obrovské vajca. Lebo ja mám 30 zápasov, on to zobral týždeň dozadu a fakt akože má obrovské vajca, ale ja mám tiež také veľké vajca. A budú ďalšie zápasy proti kvalitnejším superom a všetkých rozjebem. Počkaj. To sa mi páčilo, ale keď už taký dovoláš, nie je nejaký konkrétne meno, lebo sa vie proti sebe. Neviem, hoci kto. Hoci kto tvoj váhe, to ponúkne bere, že? 75 kg. OK, dobre.